Takže čaute, opäť vás zdravím na kanáli Miesto činu. Moje meno je Drente a vítam vás pri ďalšom videu zo série mafiánskych miest činu z Bratislavy. V prvom rade vám všetkým veľce pekne ďakujem za všetky pozretia, odbery, lajky a komentáre. Začína sa nám to tu rozbiehať a to ma veľmi teší. Kým ma YouTube nezablokuje, budem vám prinášať necenzurované zábery z miest činu a všetko, k čomu sa mi podarí dostať. Ak uvidíte, že nejaké zábery sú cenzurované, už také boli predtým, ako som ich našiel na nete. V tomto videu som si pre vás pripravil príbeh Romana Dejaka, na ktorého miesto činu vraždy v Bratislavskej Dubravke sa práve pozeráte. Bol to podnikateľ na hrane zákona, ktorý mal veľmi blízko napríklad aj k v minulom videu spomínanému Petrovi Žaloďovi Steinhubelovi, s ktorým bol aj s Borisom Kolárom spoluvlastníkom vo firmách, takisto mal Roman Dejak blízko aj k bratom Diničovcom, s ktorými tiež figuroval vo viacerých firmách. Roman Dejak pochádzal z Bratislavy a narodil sa v roku 1962 a mal mladšieho brata Maroša. Pohyboval sa v prostredí vexlákov a predrevolučných podnikavcov, kde sa zoznámil napríklad aj s Petrom Žaloďom Steinhubelom či Borisom Kolárom. Ako som spomínal v predošlom videu o Žaloďovi, ktoré samozrejme prikladám dolu do popisu videa, Dejakové meno figurovalo v správe kontrarozviedky v kauze prevozu 6 kg heroínu, ktorý zorganizoval Steinhubel aj za účasti Borisa Kolára. Roman Dejak pôsobil aj ako spoločník a konateľ vo firme Apex, cez ktorú so Žaloďom a Kolárom legalizovali ešte koncom 80. rokov predaj pašovaných počítačov. Roman Dejak potom v prvej polovici 90. rokov obchodoval s ojazdenými autami, hracími automatmi, realitami, nealkoholickými nápojmi či reklamou a vlastnil aj pozemky v Lozorne. Súčasnil sa so Žaloďom aj na privatizácii a kšefte s nemeckými markami, ktorý som vysvetlil vo videu o Žaloďovi, takže sa tu nebudem zbytočne opakovať. Dejak mal podnikať aj s Borisom Kolárom pri biznise v lyžiarskych strediskách v Tatrach či Veľkej Fatre. Martin Sečanský, jeden z Dejakových partnerov v rôznych firmách, napríklad aj v spomínanej firme Apex, ktorú po ňom prebral, po rokoch na súde vypovedal, že s Dejakom podnikali s výpočtovou technikou a sprivatizovali topolčiansku sodovkáreň. Podľa jeho slov bol Dejak seriózny a poctivý podnikateľ až do momentu, kedy sa začal stretávať s bratmi Diničovcami, čím sa podľa Sečanského diskvalifikoval z biznisu s ním. Ich cesty sa tak niekedy v roku 95-96 rozišli a Dejak sa mal stať mafiánskym ekonómom Diničovcov. Spomínaný Martin Sečanský zohral zaujímavú úlohu aj pri predaji vládneho hotelu Fórum, kde mal svoju úlohu aj iný dôležitý člen podsvetia Jozef Svoboda. Sečanský mal 100% podiel vo firme EBD, ktorá sa podvodným spôsobom snažila získať pozemky pod hotelom Fórum, čím blokovala predaj vládneho podielu v hoteli. O Svobodovi bude samostatné video, takže tam si túto kauzu o predaje hotela Fórum rozoberieme dopodrobna. Svoboda mal niečo spoločné aj s Romanom Dejakom. Po Dejakovej smrti totiž jeho vtedajšia priateľka, známa televízna moderatorka a modelka Zuzana Belohorcová, presedlala do vzťahu so Svobodom. Dejak predtým chodil napríklad aj so známou fitnesskou Zorou Coborovou či spevačkou a herečkou Katarínou Hasprovou. Dejaková spolupráca s bratmi Diničovcami bola zdokumentovaná okrem iného aj vo vlastnických štruktúrach firmy Espada spoločnosť SRO. Táto firma, v ktorej mali pôvodne Roman Dejak aj Edo Dinič každý 50% podiel, kúpila v Bratislave na Kolárovom námestí dom bývalých mestských kúpeľov. Dejak dal budovu na lukratívnom mieste zrekonštruovať, čím zvýšil jej hodnotu na približne 46 miliónov korún, nakoľko bola znalcom ohodnotená koncom roka 99. Roman Dejak ale v oktobri 99 zomrel. Edo Dinič zomrel ešte v lete 98, na čo bol jeho podiel prepísaný na mladšieho brata Roberta. Robert zomrel na jeseň 98 a jeho podiel mal pripadnúť jeho trom dcérám, ktoré som spomínal vo videu o Robertovi Diničovi, ktoré dávam dole do popisu videa. Manželka Romana Dejaka, Sofia Malcharková, inak manželka Jirka Malcharka, sa po výhražkách vzdala nárokov na dedičstvo. Ale ani rodičia Romana Dejaka, ktorí po ňom mali dediť, a ani dcery Roberta Diniča a Lubice Diničovej, Nikoleta a Barbora, nededili zo spomínanej budovy bývalých mestských kúpeľov nič. Mohla za to matka tretej z dcer Roberta Diniča, Petra Krištúfková, ktorá zastupovala dceru Vanesu, ktorej pripadla 1/6 vo firme Espada. V roku 2000 Petra Krištúfková ilegálne predala a prepísala budovu bývalých mestských kúpeľov na iné firmy. Ostatní právoplatní dediči o tom ani len netušili. Krištúfková bola obvinená z podvodu s navrhovanou výškou trestu 5 rokov, ale prvostupňový súd ju oslobodil spod obžaloby na základe jej tvrdenia, že budovu predala neznámej osobe pod nátlakom vtedajšieho priateľa Petra Havašiho.
Peter Havaši alias Havel mal evidentný záujem o majetky po Dyničovcoch, čo počiarkuje aj výpoveď Ľubice Dyničovej, ex-manželky po Robertovi Dyničovi, ktorá tvrdila, že Havaši sa po Robertovej smrti veľce snažil si ju naraziť ako frajerku. Keď odmietla, išiel za Krištúfkovou, kde bol úspešnejší. Ešte doplním, že okrem Roberta Dyniča a Petra Havašiho chodila Krištúfková údajne aj s Jožkom Svobodom a aj s Jurajom Piťom Ondrejčakom a Borisom Kolárom. S Piťom aj Kolárom a s každým dcéru. Ale poďme späť k Romanovi Dejakovi. Spomenul som, že mal teda nespochybniteľné kontakty a väzby s Petrom Žaloďom Steinhubelom, bratmi Dyničovcami, Jozefom Svobodom, ale aj s Osikorkami. Pri vražde Roberta Remiaša z 29. apríla 1996 to bol totiž práve Roman Deák, ktorý nahlásil po 22.15 výbuch Remiašovho auta na polícii. Ako som spomínal vo videu o Remiašovi, ktoré prikladám takisto do popisku, jeho vraždu si mala u Sikoru objednať SIS. Po svete Bratislavy bolo v tom čase evidentne veľmi prepojené. Ako som spomínal vo videách o bratoch Dyničovcoch, po tom, čo Dyničovci po smrti Mira Sikoru prebrali moc v Bratislave, Sikorovi pohrobkové na čele s Robertom Kýblom Lališom ich chceli tejto moci a majetkov zbaviť a začalo sa polovanie na Dyničovcov. Na konci ostal zo skupiny Dyničovcov už len posledný člen a ním bol Roman Deák. Lališ s ostatnými Sikorkami začal plánovať odstránenie Deáka a sledovať ho. Podľa článku Plus 7 dní pár dní pred smrťou Deák požičal jeden zo svojich Mercedesov nejakej priateľke. Keď prechádzala po Štefaníkovej ulici v Bratislave, ju zablokovali dve auta s ozbrojenými mužmi. Keď zistili, že auto šoferuje žena, sadli naspäť do svojich aut a odišli. Určite predpokladali, že auto šoferoval Roman Deák a keby tomu tak bolo, pravdepodobne by zomrel o pár dní skôr. Deák musel tušiť, že je po smrti bratov Dyničovcov na odstrel a údajne podľa jeho zamestnancov a blízkych po vonku chodil posledné týždne prikrčene, bol roztrasený a zneistene sa obzeral. Týždeň pred Deákovou popravou mu paradoxne jeho kriminálna činnosť mohla zachrániť život. Zadržali ho pre podozrenie z vydierania bratislavského podnikateľa Martina Suchára, ktorý na úkor Dyničovcov sprivatizoval bratislavské hydinové závody. Dyničovcom potom musel platiť pokuty za prekazenie kšeftu vo výške približne 7 miliónov korún a zobrali mu aj jeho Audi A6 a motorku Harley Davidson. Okrem toho sa mu Dyničovci s Deákom vyhrážali, že jeho dcére napíchajú drogy a znásilnia mu manželku. Iba dodám, že spomínaná motorka nakoniec skončila u Borisa Kolára, ktorý ju údajne normálne kúpil. Čím ako kúpe aj doklady nie je známe. Návrh prokuratúry na vzanie Romana Deáka za toto vydieranie do väzby sudca zamietol, no keby tak neurobil, Deákovi by tým minimálne na nejaký čas zachránil život. Roman Deák nemal okolo seba už veľa ľudí a nemal ani stálu ochranku. Na miesto, ktoré práve vidíte na obrazovkách, išiel 20. októbra 1999 so svojou vtedajšou priateľkou Zuzanou Belohorcovou. Deák jej išiel robiť spoločnosť pri fotení k ich známemu fotografovi do ateliéru na Bagarovej ulici v bratislavskej Dubravke. Niečo po 8. večer, po chvíli keď sa pri odchode rozlúčili a každý sa vybral do vlastného auta, na mieste, na ktoré sa práve pozeráte, zautočili na Romana Deáka strelci z vražedného komanda. Pri tom, ako nastupoval do svojho čierneho Mercedesu ML430, ho strelci zasypali 19 ranami zo samopalu a pištole kalibru 7,65 a 9 mm Luger. Mierili presne do tváre a hrudníku. Roman Deák sa ešte poslednými silami snažil pred strelami schovať pod autom, no bol na mieste mŕtvy. Skonal vo veku 37 rokov. Strelci nasadli späť do svojej ukradnutej Škody Octavia a rýchlo z miesta činu unikli. Vyšetrovanie Deákovej vraždy trvalo v podstate až do zatknutia väčšiny Sikoriek. V roku 2010 došlo k prvému zatýkaniu Sikoriek, keď zadržali 11 členov a o rok na to sa to rozbehlo. V marci 2011 najprv zadržali partiu okolo dlhého Laca Bališa spoločne s Jurajom Bilikom alias Čapatým. Na jeseň 2012 urobila polícia raziu v Devinskej Novej Vsi v Bratislave a v Rovinke na obvinených z Deákovej vraždy a aj ďalších vražd. Pri akcii zadržali 3 osoby. Martin Kováč alias Rybička, Ivan Cuper alias Vinsko a Juri Fejer alias Malý Rus. Ďalší dvaja obvinení, Robert Kýbel Lališ a Martin Bihári alias Rus, boli na úteku, lebo na nich boli vydané zatýkače pre iné trestné činy. V oktobri 2015 zadržali Roberta Kýbla Lališa, ktorý sa ukrýval v Nemecku, a zadržali aj Martina Biháriho alias Rusa, ktorý sa schovával v Česku. Prví dvaja Sikorovci, ktorí začali spolupracovať s políciou a vypovedať, boli Juraj Bilik Čapatý a Juri Fejer.
Na jar 2013 začal vypovedať Juraj Bilik Čapaty, keďže sa mu zdalo, že sa oňho vo väzbe Sikorovci na čele s Kýblom moc nestarajú. Čapaty vypovedal, že istý podnikateľ si objednal u Petra Havašiho a Ivana Cupera vraždu Romana Deáka údajne kvôli podielu vo firme Espada, ktorá vlastnila onú budovu bývalých mestských kúpeľov na Kolárovom námestí. Fejer zastvrdil, že to malo byť kvôli pozemkom. Podľa jeho výpovede určil Robert Kýbel Lališ Ivana Cupera a Petra Havašiho, aby monitorovali pohyb Romana Deáka. Havaši alias Havel prišiel s informáciou, že Deák chodí do fotoateliéru do Dubravky a že tam bude aj dnes. Kýbel dal pokyn Kováčovi, aby odviezol Bihariho do Malaciek, kde mal kumpan Daniel Vaniš strážiť v prenajetej garáži ukradnutú Škodu Octavia a zbrane. Bihari zobral auto aj zbrane a vyrazil do Bratislavy. Mal vyzdvihnúť Jozefa Roháča a Ivana Cupera, ktorých určil Kýbel za strelcov. No keďže sa Cuper ožral, Kýbel na poslednú chvíľu vymenil za Cupera Júria Fejera, teda malého Rusa. Rus Bihari tak naložil Roháča a malého Rusa Fejera a po inštrukciách od Kýbla odišli do Dubravky. Ešte predtým podľa výpovede Fejera pri vystupovaní z auta mu Kýbel pohrozil, že ak to pokazí, tak ho vlastnoručne zabije. Následne odišlo vražedné komando na Bagarovú ulicu v Dúbravke, na miesto, na ktoré sa práve pozeráte, a čakali na svoju obeť. Fejer tvrdil, že s Roháčom vystúpili z auta a čakali na svoju obeť pri nejakom múriku. Ako náhle videli, že už ide Deák sám k autu, spustili na ňo palbu a 19 ranami trafili svoj cieľ. Fejer mal vystreliť len dvakrát, no kto vystrelil prvý, nedokázal povedať. Po útoku nasadli naspäť do Octavie a odišli z miesta činu. Podľa svedkov mal byť údajným objednávateľom vraždy Romana Deáka podnikateľ a Deákov bývalý spoločník Marek Trajter. Ten si mal údajne v lete 99 zadať v reštaurácii Tenis objednávku na likvidáciu Deáka u Petra Havašiho a Ivana Cupera. Mal za to ponúknuť 2 milióny korún, ktoré mohli údajne narásť až na 10 či 20 miliónov, ak by sa Trajterovi podaril predaj pozemkov, ktoré chcel údajne získať likvidáciou. Verzie s výškou odmeny sa vo výpovediach svedkov líšili. Podľa výpovede Čapatého mal údajne Trajter vyplatiť odmeny na viac krát. Pri prvej návšteve Čapatého a Kýbla u Trajtera im mal po prehliadke domu údajne dať igelitku s približne 4 miliónmi korún. Pri ďalšej návšteve im mal dať väčšiu igelitku, kde bolo podľa Čapatého viac ako predtým. Čapatý údajne dostal milión, tak ako podľa neho aj všetci ostatní. Martin Bihari alias Rus dostal aj Audi A8, na ktorom mal predtým jazdiť Trajterov kamarát. Juri Fejer zas vypovedal, že od Lališa najprv dostal po vražde Deáka len 30 000 korún, pričom mu Lališ hovoril, že Havel zle vysvetlil, ako a kedy Trajter odmeny vyplatí a že väčšina peňazí príde, keď speňaží nejaké majetky. Následne Fejer dostal ešte 500 000, ktoré mu Lališ odpísal z dlhu, ktorý u neho Fejer mal. Martin Rybička Kovač zas vypovedal, že Trajter údajne ponúkol za likvidáciu Deáka 2 milióny a že svoj podiel dostal pár dní po vražde. Kovač načrtol aj to, že Havel bol po likvidácii Deáka nespokojný a pripomínal Lališovi, že Trajter údajne slúbil za vraždu viac peňazí. Havaši bol v júni 2004 odstránený a budem sa mu venovať v samostatnom videu už čoskoro. Súdne pojednávania proti Sikorovcom a všetko s tým spojené sa ťahali až do roku 2018. Boli obvinení zo založenia, zosnovania a podporovania zločineckej skupiny, z vrážd, všeobecného ohrozenia a iných trestných činov. Obvinení sa priamo alebo ako spolupáchatelia či účastníctvom podielali na zavraždení Eda a Roberta Diničovcov, Milana Fojtíka, Miloša Piliara, Alojza Háziho, Dalera Hlavačku a hlavnú postavu tohto videa Romana Deáka. Juri Fejer sa k všetkému priznal a ešte v roku 2014 sa dohodol s prokurátorom o vine a treste a za účasť na 4 vraždách a členstvo v zločineckej skupine dostal 20 rokov nepodmienečne. Juraj Bilík alias Čapaty bol zadržaný v marci 2011 s partiou okolo dlhého Laca Bališa. V roku 2013 začal meniť svoj život a vypovedal proti Sikorkám. V súčasnosti je už od roku 2016 na slobode a živí sa ako kuriér a príležitostný hudobník. Za život si dokopy odsedel takmer 12 rokov za závažné trestné činy a podľa jeho výpovedí sa zúčastnil na 15 vraždách. Zmiernený trest dostal najmä vďaka spolupráci s políciou a dalo by sa povedať, že Sikorky sú pozatvárané hlavne vďaka výpovediam Čapatého. V júni 2018 boli za viaceré vraždy odsúdené najdôležitejšie osoby Sikorovcov. Šéf skupiny Robert Kýbel Lališ dostal doživotie spoločne so šéfom záhorackej vetvy Sikoriek Ivanom Vinskom Cuperom.
Ďalší člen Martin Rus Bihari dostal 23 rokov a Martin Rybička Kovač dostal za vraždu dejaka a členstvo v zločineckej skupine 20-ročný trest. Doživotný trest pre Jozefa Roháča bol potvrdený odvolávacím súdom 10. decembra 2018, keďže Roháč mal samostatné konanie v jeho neprítomnosti. V tom čase bol totižto Roháč už odsúdený na doživotie v Maďarsku za bombové trestné činy, ktoré tam mal napáchať. Súd potvrdil vinu aj Alojzovi Čističovi Kromkovi, no trest mu neuložil, keďže si už v tom čase odpikával doživotný trest. Aký a za čo som už spomínal vo videu o Robertovi Diničovi, ktoré je v popise. Zaujímavosťou je, že člen bandy Daniel Vaniš vystupoval v prípade vraždy dejaka len ako svedok, čo spolupracoval s políciou. On len prenajal chatu, kam sa po vražde páchatelia skrýli aj s autom a zbraňami. Za svoj podiel na dejakovej vražde dostal 100 000 korún a kúpil si za ne byt. Neskôr si nahral cupera pri debate o vražde a spolupracoval s políciou. Jeho spolupráca s políciou nabrala ale ešte iný rozmer. V súvislosti s jeho výpoveďou ako chráneného svedka skončili v putách v októbri 2013 aj dvaja policajti, Daniel Gonda a Peter Burkoň. Tí pri vyťažovaní Daniela Vaniša zistili, že stále disponuje značnou čiastkou z ilegálnych činností a keďže hrozilo prepadnutie majetku v prospech štátu, vypýtali si od Vaniša 150 000 ako úplatok. On im údajne vyplatil asi 5 000 s tým, že zvyšok bude čoskoro, no pochválil sa tým niekomu, cez koho sa to dostalo až k ich nadriadeným. Obaja policajti išli na návštevu do Suchohradu pri Malackách, kde Vaniš býval a dostali tam od neho ďalších 20 000. Pri odchode ich ale zatkla polícia a išli do väzby. Takže toto boli tresty účastníkov vraždy Romana Dejaka a samozrejme aj ďalších vražd a skutkov. Marek Trajter, údajný objednávateľ Dejakovej vraždy, bol pre médiá dlho pomerne neznáma osoba. Bohatý a vplyvný podnikateľ si postavil vilu s výťahmi a bazénom na streche v lukratívnej časti Bratislavy pri Slavíne. V garážach mal auta v hodnote 1 000 000 eur. V decembri 2012 dokonca účinkoval v relácii TV Markiza Modré z neba, kde odovzdal moderátorovi 6 000 eur v obálke pre ľudí s príbehov. Až v roku 2013 sa objavila informácia, že mal v minulosti blízko k Sikorovcom, hlavne k Petrovi Havašimu. Po výpovediach Sikorie, ktoré v roku 2013 odštartoval Čapatý a v ktorých sa v prípade Dejakovej vraždy stále častejšie objavovalo meno Marek Trajter, sa Trajter odklidil na jeho obľúbené Seychely, kam aj predtým rád chodieval. Trávil tam čas na svojej luxusnej vile na ostrove Ladik a ako významný donor sponzoroval obnovu ostrova po prírodnej katastrofe. Trajter chcel získať sejčelské občianstvo, pravdepodobne podľa vzoru českého mafiána Radovana Krejčíře, ktorý unikol pred vydaním do Česka pre obvinenie z rozsiahlej hospodárskej kriminality práve tým, že utiekol na Sejčely a získal tamojšie občianstvo. Trajterovi sa aj naozaj podarilo sejčelské občianstvo získať, ale následne o neho prišiel, keď úrady zistili, že v aplikácii o občianstvo udal nepravdivé informácie. V roku 2013 bol na Trajtera v súvislosti s vraždou Romana Dejaka vydaný medzinárodný zatykač. Keď sa to na Sejčelách dozvedeli stranické médiá, miestny minister dal pokyn, že Trajter musí z krajiny preč. Zatkli ho a údajne ho na policajnej stanici aj zbili. Následne ho chceli dostať lietadlom z krajiny, no Trajter na palube lietadla začal tvrdiť, že ľudí, čo ho dovliekli, nepozná a že on si letenku nekúpil. Na prvý pokus sa tak deportovaniu na Slovensko vyhol, no bol stále zatknutý. Krátko na to poslal Trajter polícii aj médiám na Slovensko vyjadrenie, v ktorom tvrdil, že vo veci vraždy Romana Dejaka je nevinný. Spomínal informácie, podľa ktorých bolo veľmi pravdepodobné, že musel mať kontakty na polícii, keďže vedel, že ho chcú v apríli 2013 zatknúť. Na druhý pokus už ale deportácia na Slovensko vyšla a 19. septembra 2013 pristalo na bratislavskom letisku lietadlo s obvineným podnikateľom Marekom Trajterom. Trajter sa následne bránil obvineniam na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici. Zastupovali ho traja advokáti vrátane Mareka Páru či Evy Mišíkovej. Druhú menovanú možno veľa z vás pozná, keďže ide o bývalú veľmi kvalitnú elitnú prokurátorku generálnej prokuratúry SR. Pôsobila tam od roku 1973 do 2004 ako riaditeľka trestného odboru. Od novembra 2009 pracovala na odbore osobitného určenia, ktorý sa zaoberal najzávažnejšími prípadmi organizovaného zločinu. Chcela ísť aj na generálnu prokurátorku, ale pre nezhody na pracovisku z prokuratúry odišla. Údajne vznikli nezhody po tom, čo nezvládla hanebný únik Karola Mela na Belize, kde sa stále vyhýba súdom.
Úspešne ale figurovala v prípadoch ako kyselinári, dvojnásobnej vraždy v Moste pri Bratislave, kauzy bytovej mafie či policajného gengu. Dôležitú úlohu mala aj v prípade prelomenia mlčania Mikuláša Černáka. Pri Trajterovi ale stála výnimočne na opačnej strane. Počas Trajterovho pobytu na Sejčelách médiá poukázali na to, že Trajter dal vklad do jednej z jeho spoločností vo výške až 15 miliónov eur. Plus 7 dní vyšli články, ktoré mali dvihnúť jeho PR a vykresliť ho ako bohatého, úspešného podnikateľa, ktorý pravidelne prispieva na charitu. Malo to jeden konkrétny cieľ. Ukázať, že Trajter má dosť vlastných peňazí a nikdy by nepotreboval dať zabiť Romana Deaka pre majetkový prospech. Skrátka, nemal motív zabiť Deaka. Trajter na súde vypovedal, že od roku 96 už nemal s Deakom ani žiadne obchodné aktivity a tak si nemal na čo nárokovať. Trajter vypovedal, že podľa neho mala na Deakovú vraždu motív jeho v tom čase ešte manželka Sofia, keďže sa s ňou Deak rozvádzal. Údajne preto, že DNA testy ukázali, že Deak nie je otec céry, ktorú spolu vychovávali. V októbri 2015 senát najvyššieho súdu zamietol sťažnosť prokurátora voči júlovému rozhodnutiu špecializovaného trestného súdu, ktorý voči Trajterovi prekvapivo zastavil trestné stíhanie. Súd totiž nepreukázal, že by mal Trajter majetkový prospech z Deakovej vraždy. Na základe toho mu zmiernili obvinenie zo závažnej vraždy na obyčajnú, pri ktorej je len 10-ročná premlčacia doba a keďže Deaka zastrelili v októbri 99, Trajterové trestné stíhanie zastavili a dostal sa tak na slobodu. Súdy mu teda aj napriek výpovediam svedkov a zúčastnených účasť na Deakovej vražde nedokázali a Trajter je nevinný a voľný. Každý nech si o tom urobí záver sám. Momentálne sa pozeráte na stavenisko projektu Portum Towers, ktoré sa nachádza na rohu ulic Landererová, Košická a Chalúbková. Tento projekt v objeme 315 miliónov eur obsahuje 518 bytov v budovách, ktoré doplňa dve 30 a 36 poschodové veže siahajúce až do výšky 117 metrov. Konateľom a spoločníkom vo firme Portum Towers SRO, ktorá zabezpečuje projekt Portum Towers v spolupráci s developerskou firmou Top Estates Group SK SRO, je istý Marek Trajter. Dá sa teda povedať, že Marek Trajter sa zaradil bez problémov do života hneď potom, čo ho zbavili obvinení v prípade Deakovej vraždy. Ale aby bol príbeh Deakovcov kompletný, treba spomenúť ešte aj Romanovho mladšieho brata Maroša Deaka, ktorý sa narodil v roku 1965. Ten 7. decembra 1999 matke povedal, že ide von zistiť, kto dal zabiť jeho brata Romana. Od toho večera bol oficiálne nezvestný. Verilo sa, že ho niekto vylákal na stretnutie a zavraždil. Bol stále evidovaný ako nezvestný, no napriek tomu na ňo v roku 2010 vydal súd európsky zatýkač. V septembri 2012 prišla polícia s veľmi prekvapujúcou informáciou, že Maroš Deák žije pod zmenenou identitou v Tajsku, obľúbenom azile slovenských mafiánov. V novembri 2012 austrálska polícia našla v oceáne stroskotanú jachtu, na ktorej palube našla telo mŕtvého muža a s ním aj 204 kg kokainu v hodnote okolo 100 miliónov eur, slovenské doklady totožnosti a peniaze v rôznych menách. DNA testy ale ukázali, že to nebol Maroš Deák, ale iný Slovák Milan Rindzák, ktorý bol tiež dlhšie nezvestný. Podľa vyšetrovania ale mal byť druhým členom posádky práve Maroš Deák. Jeho matka Viera Deáková sa pre médiá vyjadrila, že so synom udržiavali nepravidelný kontakt, ale že od konca septembra 2012 s ním kontakt stratila. Napriek tomu, že jeho telo nenašli, považovali ho na základe okolností za mŕtvého. Okresný súd v Pezinku v júli 2019 vyhlásil Maroša Deáka za mŕtvého a zastavil jeho trestné stíhanie vo veci vydierania ešte z 90. rokov, keďže nemožno stíhať niekoho, kto už nežije. Takže takto sa skončil príbeh bratov Deakovcov Romana a Maroša. Zdroje, z ktorých som čerpal informácie, sú dole v popise videa a ak je nejaká info, ktorú som nespomenul, kľudne to dajte do komentu. Ak ste sa dostali až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a ak sa ti páči takáto tematika o miestach činu mafiánskych poprav, určite hoď aj odber a zazvoň na zvonček, nech neprídeš o žiadne nové video. Ak k lajku a odberu pridáš aj koment, si automaticky zaradený do losovania o mafiánsku knihu z dielne Gustava Murína. Víťaz minulého videa vidí svoje meno na obrazovke. Gratulujem. Odo mňa je to na teraz všetko, vidíme sa pri ďalšom videu. Díky moc za sledovanie a nech sa darí.
to make this?